Vítam vás u ďalšieho videa z tejto Brawl Stars série a dneska si pušneme Lily, čo je na tomto mojom novom účte, ale vlastne to je môj hlavný účet, to bol môj druhý účet a teraz máme aj pestičky k tomu a uvidíme, či tu budeme mať nejakých protihráčov. Ale mám aj gadgetu, to je v pohode. Lily už trocha dostala, bo ona má dve tieto strelnice, dobre. Going to fight Curtis. Tak to zahrnú do situácie. Ja sa tu zakempím. Supercell zomrel. Sa prebustím k tomu Otisovi sem. Na Otisovom mieste nešiel by som na stred. A viem, že tam je Bibi. Wow. Ale nemám gadgetu. Dobre, už som zomrel. Máme aspoň niekoľko plus. Takú 6 trofejí a môžeme na ďalšiu hru. Ale za Lily není ťažké hrať. Amberka je nepríjemná, ale idem takto. Máme hneď Amberku. No ale toto nemá toľko vidieť. Dáme aj tak zademonstrujeme. No, o tom to hovorím. Že buď sa aj budem vyhýbať, alebo nie, ale proste. Takáto pesnička sa vám páči, ak áno, tak dajte like. Dobre, ideme hneď na Bavlivo. Ideme na toto. Pam! Je mŕtvý. Tých tu všetkých zabral, to som nečakal. Nezožer mi všetky boxiči. A už go aj dej. Fakt vyšlo to len na stred. Tak to je dobre chvíľ. Alo. Ale dino. Tak som ho v tomto videu púšol, že na 10. Ja by som ho dal v tomto videu, že na 10. Potom v ďalších videách to dáme až na 25. Na tomto účte. Na minulom účte, kde som natáčal, wow. To není dobrý. Ale ja som mŕtvý.
Nevadí, koľko to sme 8 minus 1. Dáme ďalší. Tak. Ja som už išiel hneď potom brokový. Zabijem broka. Máme to byť. Vyto sa vystrím na ňu. Nabil som ju. Dobre, dal som ho a ideme to, slúbil som vám, že v tomto videu ho dáme aspoň na 10. Tak sme tu naspäť a ideme dať ten 10 rang, ako som vám slúbil v tomto videu. No, na minulom účte sme teda mali ho na 20, tak na tomto účte by som ho dal na 25. Ja sa tento nehrá, mal by som 3 kill. Aj tam je jeden. Ja som utekol. Poďme mi vyšlo. Bam, bam. Treba zabiť. Budem aj púšťať. To mi nezabijem. Dobre, sú 5 hráčov. Dobre, ja som použil. Máme tohto. Mario a Lavrio. Ten ma teraz bude. Zabil ma. Som 5, ale to mám ešte plus 3. A ideme do ďalšej hry. Aby som dal ten 10 rang, ako som vám slúbil v tomto videu. Stále vám to pripomínam, neviem prečo, ale pripomínam vám. Dobre. Tu má master. To není problém. To je ten, ktorý má master. Tento box by som mal. Čo ma nerespektujete, však nehrám na extrémnej výzve. Tam je niečo. Nechcem útočiť. No, to bola Lily. Dobre, aspoň 6 plus 1. Ideme do ďalšej hry. Tam sa tu Mikael bude mať zasa master. Dobre, aspoň že legendary, lebo no, na to, že master, tak neviem, nám šlo.
Dobre, zabil som draka. Potom ešte kytačku máme. Dobre. Tam niekto je na strede. Dobre. Tu mám asi hore. Tuto. Neviem, kam mám ísť teraz. Dobre. Chytá. Tu bude. Dobre, chytá ho. Štvrtý som, nevadí. To čo ma zapínu? To chytá. Potrebujeme ešte 7 trofej. To je buď druhé miesto, alebo plus winstreak, to neviem, jak zrátame. Koľko nám dá winstreak, ale musíme sa túto hru snažiť. Ešte na tým iba diamond. To je ešte slabý rang. Dobre, tak tu je Janet. To nie je najlepšie. Lola nebude vedieť, že som tu. Ani Janet. Dobre. Dúfam, že Janet ma tu nebude. Zabil som ju. Yes! A máme 10 rank. Proti 12-kovej kite to nezvládneme. Dobre. A máme 10 rank. To je asi koniec tohto videa, kde budeme pušovať Lily. A vidíme sa v ďalšom videu. Tak, čaute.